Dobrý deň, dnes je 27. mája a vysledujete našu rekapitulačnú reláciu o tom, čo sa udialo na našej škole tento týždeň. Toto sú dnešné témy. Od začiatku tohto týždňa sa pošuškáva o zmene farby školy na tmavú. Na internetových stránkach môžete vyjadriť svoj nesúhlas, avšak farba je už kúpená. Pán profesor Chen už nie je taký, ako ho poznáme. Rozhodol sa odcestovať do Francúzska, kde na univerzite matematiky vyučuje matematiku a jej výhody. Tento týždeň bol ťažký aj pre organizátorov dlho očakávanej udalosti, a to školského plesu. Určite mali veľa práce s prípravou. Veľmi by ma zaujímalo, aká atmosféra na mieste panuje. Preto máme v centre diania našu reportérku Zuzanu. Zuzana, môžeš nám povedať, aká atmosféra tam panuje a čo sa tam práve deje? Dobrý deň, zdravím vás zo štúdia. Organizátori sú pokojní, nálada je harmonická a dokončujú sa posledné dekoračné úpravy. Dobrý deň, môžete nám opísať pocity z príprav dnešného plesu? Dobrý deň, prípravy na ples hodnotím veľmi pozitívne. Všetci sme nadšení a plní elánu a tešíme sa na dnešný večer. No a počas príprav na ples sme boli rozdelení do rôznych tímov s rôznymi zameraniami. A čo dekoračný tím, kto ho mal na starosti a nemyslíte si, že nejakým spôsobom zlyhal? Nemyslím si, že tento tím nejakým spôsobom zlyhal. Vedúca tohto tímu bola Alžbeta a svoju prácu si plnila naozaj svedomito, takže situáciu máme pod kontrolou. Alžbeta, objasnite nám posledné úpravy dekorácie. Takže na výzdobe pracujeme už vyše mesiaca, aby bolo všetko dokonalé. Zatiaľ nám to fajn klape, akurát, že v tíme máme zo pár ľudí, s ktorými sa nedá pracovať, ale dúfam, že všetko dobre dopadne. Ďakujem. A čo téma a vízia plesu? Ples sa bude niesť v téme, ako je film Gatsby. Rozmýšľali sme aj niečo nad témou swing. Veľkolepá výzdoba, dobrá nálada, hudba. Ako si predstavujete oblečenie hostí? Čo sa týka oblečenia, tak dievčatá budú mať očarujúce swingové šaty a chlapci biele košele, motýliky, traky. A čo Gatsby? Môžeme sa tešiť na príchod veľkého Leonarda DiCapria? Situáciu máme pod kontrolou. Ďalšie otázky? Ďakujem. Dávam slovo do štúdia. Ďakujeme Zuzane za poskytnutý rozhovor. O situácii vás ešte v priebehu večera budeme informovať. Za Gatsby pôjdu naši chalani. So, will you join our prom or, let's say, party? Party? I couldn't care less about the parties. And what about the promise you gave to us? That's all over. Here. Vraciame sa opäť k plesu a Zuzana nám povie, ako to tam práve teraz vyzerá. Príjemný podvečer. Ozývame sa vám znova z miesta konania plesu. A prinášame vám tie najhorúcejšie novinky.
Takže môžeme sa tešiť na nejaký progres, alebo sa vyskytla nejaká chyba? Najskôr vám odpoviem na vašu predchádzajúcu otázku. Bohužiaľ, Leonardo DiCaprio nepríde, no našťastie sa nikomu nič nestalo a odozdal nám to, čo nám sľúbil, no účasť teda odmietol. Ples presúvame na 3.6. a ešte potrebujeme doladiť nejaké detaily a tešíme sa na vás. Ďakujem za informácie. Tak teda ples sa presúva na 3. júna, čo je piatok. My sme vaše pozvanie prijali. Čo urobíte vy? Tešíme sa na vás. Už je koniec? A mimochodom, Ste pozvaní. 3.6.